Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu zo série tipov pre masérky. Moje meno je Barbora Hrdeková, som zakladateľkou Victoria Masáž. Naše salón nájdete v Bratislave a v Senci. Dnes si povieme, ako si vyčistiť valčeky na maderoterapiu, tak aby ste si ich nezničili. Veľmi dôležité je, aby ste mali správne valce na maderoterapiu. Tie bývajú lakované a na valče, keďže je z dreva, nemôžu jesť alkohol. Takže no-go zóna, žiaden alkohol. Dobre? Len bezalkoholové dezinfekcie. Prečo? Pretože ak na valček nastriekate alkohol, tak vám popraská, vysuší sa, lak vám poupadáva, potom tam budete mať len čisté drevo, do ktorého sa veľmi ľahko usadí baktéria alebo nejaký vírus a môžete tak poprenášať choroby z klientky na klientku. To nechceme. Môžete používať spreje, alebo veľmi dobrý tip sú aj takéto vlhčené utierky. Poďme si teda ukázať, ako na správnu dezinfekciu. Máme tu sprej dezinfekčný, alebo potom si ukážeme vlhčené utierky, ktoré už sú nasiaknuté dezinfekčným prípravkom. Pokiaľ máte sprej, tak je veľmi dôležité, aby ste ho nastriekali na celý ten valček. Potom si zoberiete jednu servitku, druhú servitku a poriadne poprechádzate celý ten povrch vnútri, vonku, hlavne teda tie časti, ktoré sú v kontakte s pokožkou. Prechytím si a nastriekam si ešte tam, kde valček držím. Takto máte dokonale vyčistený. Robte to prosím vás hneď po ošetrení, pretože aj tie dezinfekčné prostriedky musia nejaký čas pôsobiť na tých valčekoch. Takže keď vám o pol hodinu príde ďalšia klientka, ste safe, pretože všetky baktérie a vírusy boli zabité. Potom máme aj takéto vlhčenky. Tie sú za mňa praktickejšie, pretože chytím v jednej ruke, v druhej ruke a takýmto ľahkým ťahom si vyčistím za krátší čas celú tú pomôcku. Ako si vyčistiť valce? Obopnem valec servitkami, krútim, aby som vlastne poprechádzala celú tú plochu toho valčeka, ešte rukovete, opäť položím na čistý povrch a nechám pôsobiť. Preto je extrémne dôležité, aby ste naozaj po každej klientke vyčistili každý jeden valček, každý jeden nástroj. Hygiena pol života, to sa tak hovorí. Čistota pol života. Čistota pol života. Hygiena! Čistota pol života. Ak sa ti páčia tieto tipy z kuchyne masáží, tak nezabudni odoberať náš kanál, lajkuj, komentuj, som zvedavá na tvoj názor.